Na dnešný deň som si zvolil téma trendológia, životné cykly v ľudskom spoločenstve a v individuálnom živote človeka. Táto téma ma zaujíma preto, lebo od detstva, od mladosti pozorujem život okolo seba, všímam si do detailov, čo sa deje okolo mňa, ale nielen okolo mňa, ale aj vo mne. A porovnávam so životnými situáciami a zisťujeme vlastne, že v našom živote prebiehajú rôzne situácie, nielen pozitívne, ale aj negatívne. A hľadáme zmysel nášho života. Prečo sme tu, čo chceme dosiahnuť, aká je naša úloha, aký je náš smer, akým smerom môžeme ísť, aký je náš koniec. A na takéto otázky hľadáme odpovede. Ako v prírode vidíte, striedanie dňa a noci, alebo otáčanie planét okolo Slnka, kmitanie kývadla, to všetko je založené na periódach, na cykloch, na opakujúcich sa udalostiach. Príroda je vlastne pre nás akoby zrkadlo, ktoré ukazuje nás samých a život okolo nás. Mali by sme žiť podľa toho, čo nám ukazuje príroda, pretože to je prirodzené. To je prirodzené prostredie pre človeka. Ale my sme urobili takú chybu, by sa dalo povedať, že sme sa uzavreli do betónových džungiel, to sú mesta, a čím väčšie mesto, tým lepšie v odzokách. A zabudli sme na to, že sa nemôžeme odtrhnúť od prírody. Nemôžeme sa odtrhnúť od tých periód, cyklov, ktoré prebiehajú v prírode, ale aj v samotnom človeku. Veľmi dobrým príkladom a objektom štúdia sú staroindické vedy, ktoré opisujú tieto periódy a cykly. Samotná vedská kozmológia a filozofia hovorí o tom, že celý vesmír prebieha v cykloch. Vesmír má začiatok, stred a koniec. To je to isté ako v živote človeka. Aj človek má takisto začiatok, keď sa narodí, má stred, priebeh života a koniec života, keď zomiera. V staroindických vedách sa tieto cykly nazývajú ako Brahmov deň alebo Brahmova noc. Sú rovnako dlhé tieto cykly a boli pomenované po trojnosti Brahma, Višnu a Šiva. Táto trojnosť predstavuje rozdielne kvality energií. To znamená, že tieto energie pôsobia nielen vo vesmíre, ale aj na Zemi a takisto aj človeku. Tie isté energie, ktoré pôsobia v makrokozme, pôsobia aj v mikrokozme. To je veľmi dôležité poznanie, pretože to, čo vidíme okolo seba, odzrkadľuje to, čo je v nás a naopak. Práve s tým súvisí aj to, že to, čo priťahujeme, nie je náhodné. Ako tu už bolo povedané, zákon príťažlivosti funguje nielen na úrovni planét, na úrovni slnk, hviezd, ale takisto pôsobí aj v človeku. V skutočnosti všetky fyzikálne zákony, ktoré máme na Zemi, ako je gravitácia, zákon akcie, reakcie, doslova všetky zákony, majú svoje odzrkadlenie aj v človeku. Existujú takisto psychické zákony, ako existujú fyzikálne zákony a sú prejavom toho istého zákona, ktorý sa prejavuje inak v človeku a inak po fyzickom svete. Keď pochopíme a poznáme tieto zákony a zákonitosti, pravidlá života, potom náš život zmení úplne svoju kvalitu a budeme môcť prežívať tento život iným spôsobom. Ešte jedna taká zaujímavosť, ako vidíte na obrázku, Mahajúka trvá 4,3 milióna rokov. Je to približne dĺžka existencie samotného Slnka, nášho Slnka. To znamená, že tu môžeme nájsť potom koreláciu medzi vedeckými objavmi, najnovšími, a staroindickými vedami. Staroindické vedy boli na oveľa vyššej úrovni, ako sa niekedy predpokladalo, a sú
ešte stále objektom skúmania a majú čo odozdať ľuďom ďalšie informácie, ďalšie poznatky. Takisto ako staroindické vedy, aj Biblia obsahuje v sebe obrovské množstvo informácií a čím viac pokračuje vývoj človeka a technologický vývoj na Zemi, spoznávame, že tieto poznatky ešte nie sú úplne objavené. Nie všetky sú objavené. V skutočnosti všetky tzv. Sväté knihy, ako je Biblia, Korán, staroindické vedy a mnoho iných kníh, sú inšpirované takými vysoko vyvinutými entitami, ktoré sa snažili odozdať ľuďom informácie a poznanie, aby ľudia toto poznanie použili vo svojom živote a skvalitnili svoj život na najvyššiu možnú mieru. V Biblii sa napríklad hovorí o pokoleniach, čo je zase poukázané na cykly, na stredanie určitých cyklov periód v živote spoločnosti. Ako sme videli u staroindických ved, tie periódy sa delia na dlhodobé, potom sú tzv. Strednodobé a sú aj krátkodobé. To znamená, že každé spoločenstvo má svoju vlastnú periódu. Rozdielne sú periódy miest, čiže menších lokácií, rozdielne sú periódy života väčších lokácií, ako sú štáty, potom je rozdielne pokolenie perióda života celej Zeme a väčší sústav. Od mladosti ma zaujímali tieto veci, odpovede na filozofické otázky ohľadom života a často som čítal Bibliu a žiaľ nechápal som, čo je tam napísané a trvalo mi veľmi dlho, dlhých 40 rokov alebo 30 rokov, kým som začal chápať to, čo je tam napísané vo všetkých tých súvislostiach. Z hľadiska trendológie a z hľadiska periód som skúmal aj to, koľko môže trvať jedno také biblické pokolenie. A zistil som zaujímavú skutočnosť, že pokiaľ Bibliu rozdelím na 3 časti, to je Starý zákon, Nový zákon, Zjavenie Jánovo, tak tam sú určité datovania, na ktoré vlastne prišli vedci v posledných 10 ročiach. A z tých datovaní potom vychádzajú zaujímavé údaje. To, na čo prišli vedci, gro toho všetkého bolo v tom, že som našiel také úryvky, ako napríklad úroveň izotopu kyslíka v usedninách bola, podľa toho sa zistilo, že pred 12 000 rokmi až 10 000 rokmi nastala tzv. Veľká potopa. To znamená, že väčšina Zeme bola pod vodou. To bol zaujímavý fakt, údaj, podľa ktorého som potom vrátal určitú periódu od tých 10 000 približne pred našim letopočtom až po súčasnosť. A ďalšou informáciou bola ďalšia potopa, ďalší tzv. Kvalitatívna zmena. V tomto prípade je to jedno, či je to negatívna alebo pozitívna kvalitatívna zmena. Dôležité je to, že som hľadal začiatky a konce tých periód. Takže vlastne asi pred 5000 rokmi sa stala ďalšia takáto potopa, čiže to bolo približne 3000 rokov pred našim letopočtom. Z toho potom vyšli zaujímavé údaje. 10 000 rokov pred našim letopočtom minus 3000 rokov pred našim letopočtom vyšlo 9000 rokov. A potom porovnávaním s inými zdrojmi, ďalšími vedeckými objavmi a takisto aj s ďalšími informáciami vyšlo tých 7000 rokov. A to je vlastne trvanie jednoho biblického pokolenia. Dôležité je to preto, pretože podľa toho, čo sa stalo pred 12 000 rokmi, aj pred 5000 rokmi, je to údaj, ktorý poukazuje na pravidelné opakovanie sa.
Zajímavé je potom to, ako to súvisí s pozitívnym myslením. Určite ste už počuli o tom, že v roku 2012 má byť koniec sveta. Pretože niekto si prečítal to, že v nejakom majskom kalendári 21. decembra 2012 sa končí datovanie toho kalendára a potom nenašli žiadny ďalší kalendár. Z toho sa usudzovalo, že vlastne v tomto roku má byť nejaký koniec sveta, nejaká negatívna udalosť, ktorá skončí život na Zemi. Skúmaním ďalších informácií rôznych iných zdrojov potom človek prichádza k ďalšiemu poznaniu a toto poznanie človeku dáva istotu, že sa vlastne tento rok neskončí ten život pozemský, ale skončí sa trošku neskôr. To znamená, že vlastne nie je problém potom podľa toho datovania, o ktorom som hovoril, zistiť, že koniec života na Zemi je predpokladaný o niekoľko tisícročí neskôr. To znamená, že 3000 rokov pred našim letopočtom plus 7000 rokov, to je približne 4000 rokov našho letopočtu. Čiže koniec Zeme má byť okolo roku 4000. Čiže máme ešte nejakých 2000 rokov na to, aby sme sa ďalej vyvíjali. A pre mňa ako človeka, ktorý žije možno tých 70 rokov, je to dosť upokojujúce. Takéto informácie, takéto periódy, takéto rátanie a poznanie dáva človeku istotu, dáva človeku pocit bezpečnosti a pocit toho, že vlastne dokáže pochopiť tento svet a dokáže žiť tak, aby celý svoj život prežil kvalitatívne na veľmi dobrej úrovni a kvalitatívne, aby sa vyvíjal dopredu. Veľmi často sa hovorí o tom, že čo sa objavilo v Amerike, akí vedci sú v Amerike, akí vynikajúci výskumníci sú v Amerike, akí vynikajúci bádatelia sú v Nemecku. Predovšetkým sa spomínajú tieto štáty ako Amerika, Švajčiarsko, Nemecko a Rakúsko. Ale v skutočnosti práve môj kolega bývalý na Vyšpískej škole, doktor Emil Paleš, určite ste už počuli toto meno, je objaviteľom práve týchto periód a štatistickými matematickými dôkazmi dokázal, že život spoločnosti, kolektívny život prebieha v určitých periódach. Nepotreboval na to žiadne